Zaslúži si to veľký potlesk teraz. Ešte to pritlačíme, po Škodovke predstavíme ďalšie vozidlo. Dobrý deň, takže ja vás poprosím, keby ste boli ďalej so mnou kamarátka predstavili aj túto Škodovku. Skoro od nás, veľký potlesk, ďakujeme veľmi pekne, že ste sem prišli, vážime si to. Idem ďalej ešte predstaviť aj to následujúce auto. Keby ste boli smednatí, tak pomáhate, povedzte a poprosím, porobte trošičku. Číslo 15. Možno sa to veľa trošku zjednodušila z toho slnečka, pretože ja sa to môžem vymeniť, Porodná môže všetko, myslím si, že nik ani by nám nič nepovedal, každý, ktorý nájde spodov, tak to nám sa páči, auto sa veľa tlačí ďalej. To niekto z nás nevšimol, to je most, značka, na ktorú zaujali svojho času obrovský počtom nazýva bývalé cesty všetkých socialistických štátov. A výroba samozrejme v bývalom Sovietskom zväze. Ďakujeme veľmi krásne, že ste tu tiež dnes medzi nami a ešte si Košice vychutnajte. Nech sa vám páči, ďakujem veľmi pekne vám za pomoc. Poďme, dámy a páni, súťažné číslo číslo 74. Tak a ideme predstaviť nádherný a krásny model Škodovky, ktorý majú samozrejme obrovský. Čiže predstavím na druhú stranu, musíte mi aj skôr povedať. Nevadí, ja sa prejdem. Takže teraz som zase na tej správnej strane. Vítajte, nič sa nedieje, nech sa vám páči, poprosím. Čo by ste nám prezradili o tomto aute? Rok 1949, takže pohodlné vlastne. Počúvajte, páni na tom, neviem, čo je také. A vo vláde vláda ho vlastnila, takže... Vieme povedať asi, koľko kusov sa ich vyrobilo viac alebo menej? Neviete? 66 kusov. To znamená, že toto je veľká rarita, takže ďakujem veľmi krásne. Pozrite sa dobre. Super, vyzeral kedysi takto. Ďakujeme veľmi krásne, ale aj v aute sú super, dvaja skvelí ľudia. Ďakujeme pekne, že ste tu, nech sa páči. A ideme predstaviť, dámy a páni, v tejto chvíli súťažnú 20-ku. Trošku to teraz urobíme svížnejšie. Čas nám naozaj výrazne pokročil, takže vítajte, tiež sa nevidíme prvýkrát. Poprosím o predstav. Ježiš, to aký krásny materiál vzadu. Vezmite akože cestovné kufre. Sme radi, vítajte. Predstavme auto, prosím. Dobrý deň. Tak v podstate Škodovka je z predvojnového obdobia 1938 v veľmi malej sérii 111 kusov. Objem 1800. Sú najzakladnejšie veci a ďalšie potom sa môžu pýtať. Príklad, nech sa vám páči, peknú nedeľu. A my ideme prejsť zo Škodovky do takovou stále sme teda výrobe automobilov, ale niečo ešte veľmi stále. Československu, vítajte na Super 25, nech sa páči. Originál podprenáky a dohľadáci, že sú nachránení a už vyrobení. Vypadá sa kolega Ferrantovič.
Zasímenie za Škodovku. Vítajte. Medzi nami súťažia 30 kolika. Poprosím o predstavenie modelových mien. Netušíte, čo to auto mohlo stať? Mohlo myslíte, že sa narodilo a dávalo niekedy v 60 automobile? Ďakujem krásne, že ste tu peknú nedeľu povedali. Nedela predstaviť piatu. Predišiel ste jedinečné číslo, dámy a páni, ale súťažné číslo 69. Vítajte, dobrý deň. Nech sa máte predstaviť. Ale vyrobilo sa ich samozrejme viacero. Ďalšie mafiánske auto. Mafia! Tak aj toto je obrovský úspech. Ďakujeme veľmi krásne, nech sa to páči. Ideme ďalej, poďme sa pozrieť na ďalšie Mercedes, súťažné číslo 98. Predstaví ho pán? Na konci mi povieš, že ktoré sa ti páči najviac. Pán. Dobre, nech sa vám páči. Poďte, pokojne, vítajte. Krásna dáma, sympatický pán, predstavte váš model, nech sa páči. Tak je to. Rok výroby? A ešte ako tomu spotrebu, takú tu približno asi. Tak podľa toho, že ja 12 Čiže keď jazdíte pekne, tak aj 10. A keď jazdíme tak, ako keď sme obidvaja mali 20, tak vtedy to má aj 15, tak? Ale viete, ja hovorím, každá frajerina niečo stojí. Sme radi, že ste tu. Krásnu nedeľu vám prajem, nech sa vám páči. Dovidenia. Poďme na ďalšiu Škodovku, súťažné číslo 39. Nádherná dámsko-pánska posádka, excelentná, my sme veľmi radi a štýlovo zasadená do tejto doby. Dámy, vítajte, ktorej z vás sa môžem opýtať na predstavenie modelu? Pekný deň. Ja, červená a robí 1960. Ako ste vy prišli k takej červenej Felicii? Povedzte náhodou? Tak. Toto si myslím, že tu mohlo odznieť viackrát, ale je to naozaj excelentné, krásne. Ďakujem veľmi krásne. Verím, že sa u nás cítite dobre a budete sa cítiť aj naďalej. Peknú nedeľu ešte v takejto milej spoločnosti. Trošku sme to tu zahatali, pretože sa tam parkuje. Sa teší na svoje predstavenie, posádka nenormálna, tiež nepatrí k nováčikom, sme veľmi radi, predstavte váš model. Je to Dodge Touring, robí 1919. Ja neviem, čo ešte k tomu. Ešte povedzme také nejaké špecifikácie, koľko sa vyrobilo modelov z tohto asi? Netušíme? Bože, vôbec netuším. Dobre, a rekonštrukcia sú tu originálne diely, alebo sa vyrábalo aj veľa takých nových? Je tu originál, všetky veci, akorát sú zrepasované. Výborne, toto je veľmi dôležité, ďakujem veľmi krásne. Tak, a to mi Paťo Stavrovský hovorí, že tento model automobilu je vekovo modelovo najstarším na 20. ročníku Krasovia Retro 2024.
Ďakujeme veľmi pekne. Nech sa páči, ideme ďalej. Súťažné číslo 10. Nech sa páči, poďme predstaviť sa. Dobrý deň, vítajte opäť v Košiciach, predstavme ten náš skvost. Ďakujem pekne, dobrý deň, prajem. Je to Morris Rock Sport 6 Salon, rok 1934. Auto je v pôvodnom stave, bola robená iba oprava motora, vystavilo jedno ložisko. Auto absolvovalo najstaršie preteky veteránov 1000 československých, prošlo a raz vystavilo ložisko. Ďakujem veľmi krásne a zvyšné informácie sa potom pána majiteľa môžete pýtať priamo na mieste. Ďakujeme veľmi pekne a ideme ďalej, dámy a páni, súťažné číslo 8. Budeme predstavovať teraz. Vítajte, dobrý deň, prajem. Poprosím vás o predstavenie čohosi nádherného. Dobrý deň, prajem. Vozidlo Škoda 422, štvorvalec, 22 koní. Rok výroby 1930, obsah motora 1190 m3. Auto je 94 ročné. Zatiaľ zo Žarnovice, obec Žarnovica, a zatiaľ 2 roky, 3 roky už šlape bez problémov. Prajem, aby aj šlapalo ešte x rokov. Ďakujeme krásne. Posledku pozdravujeme, nech sa vám páči. Môžete ísť na svoje parkovacie miesto. A teraz poďme, dámy a páni, predstaviť ďalší model. To ide o Rolls-Royce, súťažné číslo 66. Poprosím pravdepodobne pána majiteľa o jeho predstavenie. Dobrý, to je model z roku 71. Je to Rolls-Royce Silver Shadow. Ako ste sa k nemu dostali? Je Slokor. Slokor. Bolo auto už na Slovensku, alebo bolo dovezené zvonku? Bolo na Slovensku. Dobre, ale vyzerá, že je v úžasnom stave, tak ja verím, že sa o ňo budete starať, lebo zaslúži si to. Nech sa vám páči. Ďakujeme veľmi krásne. A pokračujeme ďalej v predstavovaní ďalších modelov, dámy a páni. Súťažné číslo 82 príde na tehlovo-červený koberec. Predstavme náš model, nech sa páči. Je to Škoda GLS, rok výroby 78, vlastne vtedy Škodovka nezlepšili, teda to je najvyššia Škodovka, v tých rokoch. Verím, že najvyššia trieda ste aj vy, keď už sedíte v takom excelentnom aute a môžete ísť naparkovať. Vítajte, ďakujem veľmi pekne. Poďme sa pozrieť na Feldu, na známu Feliciu, súťažné číslo 36. Poprosím trošku bližšie k modelu, pekný deň. Pekný deň, prajem. Takže nech sa páči, predstavte model. Je to Škoda Felicia, rok výroby 1999. Jazdíme si, užívame slnko a občas sa stáva, že nevidíte súvacie manéver, ako sa viete presvedčiť žiadne časti auta. A nech to nie je zase tak často, tak dávajte vy teraz obrovský veľký pozor a toto opravíme. Takže nech sa vám páči. Veľký potles, poprosím aj za tú malú galibu, ktorá sa mu stala. Niekedy tie bípaky naozaj odídu. Súťažné číslo 89. Vítajte na Kasovia Retro 2024. Poprosím predstaviť vaše auto. Dobrý deň, tak sedíme v BMW 6.3 PCSI E24 z roku 1983. Dobre, ako ste dostali sa vy k tomuto autu? No, to je Uja za mňou. Takže predstavujeme. Dobre, od neho sa potom ešte opýtam trošku viac. Nech sa páči, chalani, môžete zaparkovať. Ideme hodnotiť a predstaviť súťažné číslo 75. Ujo za BMWčkom. Takže nech sa páči, ak by sme chceli k tomuto ešte niečo dodať pokrutne a predstavme ten váš model. Toto je Mercedes, typové označenie B116, 280 ST, je to benzín, rok výroby 74. Ja pripomeniem, že už v 74. roku Mercedes s automatickou prevodovkou, to sa vtedy iba začalo dostávať. A ako to má spotrebu dnes? Podľa štýlu jazdy, okolo 15-17 litrov. Dobre, nech sa vám páči, nebudem vás držiavať, aby to zbytočne sme nepálili ten benzín a ideme ďalej. Súťažné číslo 77. Značka Fiatík. Dobrý deň, štýlová posádka, vítajte. Čo mi viete povedať o tomto modeli, respektíve čo naviac ešte ľuďom, ktorí tu dnes na podujatí sú? Prajem všetkým, je to malé, staré, červené auto, dokonca ešte aj bez strechy.
rok výroby 75, 1.8 benzín, 117 koní. To auto má teraz 116 koní ešte. O jeden koník menej na stolici bol teraz. Takže motor je urobený, jazdí to úplne tak rýchlo ako moderné auta. Už v podstate podvozok nestíha na ten výkon, ale ináč výborné auto, milujeme. Máme štvrté na toto auto. Sme radi a tešíme sa s vami. Nezávidíme, ale tešíme sa s vami. Nech sa vám páči. Ideme ďalej, súťažné číslo 49. Jeden z modelov Volkswagenu, známej značky, ktorá je etablovaná na celosvetovom trhu dodnes. Aké auto ide? Pekný deň. Je to Karman Ghia zo 65. roku, s fukom chladený motor, veľmi solidné autičko, jednoduché, radosť jazdiť s ním. Verím, že teraz radosť bude aj